120 sekúnd o dobrovoľníctve. Približne. Na čo myslieť predtým, ako uverejníš dobrovoľnícku príležitosť? Dobrovoľníkov nezískaš iba improvizáciou. Skôr než dáš ponuku von, oplatí sa zastaviť. Tu je 5 vecí, ktoré si potrebuješ premyslieť vopred. Poprvé, rola dobrovoľníka. Jaj, už ste došli? No dobre, počkajte, ja zistím, čo s vami, hej? Tu máte pomôcky, vymyslíte niečo, čo by ste mohli robiť s našimi seniormi, lebo my nestíhame. Takéto vety, aj keď vyslovené neumyselne, odradia každého. Dobrovoľník má mať jasnú rolu. Čo robí, kde a kedy. Má odísť s pocitom, toto stálo za to. Premysli si, koľko ľudí potrebuješ a aký typ človeka sa na to hodí. A keď to raz nastavíš, ty a tvoja organizácia to musíte dodržať. Po druhé, potreba. Prečo vlastne chceš spolupracovať s dobrovoľníkmi? Akú konkrétnu potrebu tým riešiš? Keď začneš štýlom, dobrovoľníci by mohli robiť hocičo, často z toho vznikne chaos. Zapamätaj si, potreba má prednosť pred nápadom. Tretie, kontaktný človek. Kto zabezpečuje komunikáciu so záujemcami a podporu? Koordinátor by mal dobrovoľníka privítať, predstaviť mu organizáciu, zaškoliť ho, zodpovedať otázky a na záver mu poďakovať. Nemusí byť full-time, ale musí existovať. Po štvrté, miesto a podmienky. Kam dobrovoľník príde a čo tam nájde? Každý v tíme by mal vedieť, kto má na starosti prácu s dobrovoľníkmi. Predstav si celý proces od vrátnice až po tvoj stôl a nastav ho tak, aby bol plynulý a príjemný aj pre dobrovoľníka. Priprav si dostatok pomôcok a materiálu, krátke zaškolenie a pravidlá. Ak očakávaš viac ľudí, tak aj dostatok práce či náradia pre každého. A po piate, férovosť. Vždy si polož otázku, či rozsah a zodpovednosť úloh už nie je na platenú pozíciu. Dobrovoľník nie je zamestnanec na čierno. Spolupráca s dobrovoľníkmi si vyžaduje prípravu a jasné nastavenia. Tam, kde je chaos, ľudia druhýkrát neprídu. Chceš si to overiť? Stiahni si minimálne štandardy manažmentu dobrovoľníkov a zisti, kde máš priestor na zlepšenie, alebo nám napíš. Pre viac info o práci s dobrovoľníkmi sleduj náš profil.